tomto videu si ukážeme, ako sa programuje ovládanie zvuku v Nico Home Control. Čiže budeme sa venovať Nico Home Control 2, zbernicová kabeláž, programovanie alebo teda oživenie zvuku pre Sonos a Bose. Čo sa dozviete v tomto videu, ako zapojiť Sonos, ako vytvoriť funkciu Sonos, Bose v programe. Do systému Nico Home Control 2 sa môžu pripojiť všetky zariadenia Sonos, ale Bose len reproduktory typu SoundTouch 10, 20 alebo 30. Ďalšie informácie podrobnejšie nájdete na tejto stránke. Ovládajte svoju hudbu prostredníctvom automatizácie, kde sa samozrejme dozviete viac, čo sa dá ovládať a tak ďalej a tak ďalej. Veľa zariadení, veľa informácií. Vrátime sa naspäť. Zapojenie reproduktorov Sonos a Bose. Reproduktory Sonos a Bose sa musia zapojiť do tej istej domácej siete ako systém Nico Home Control 2. Čiže Connected Controller, riadiaci prvok systému Home Control 2, je pripojený do tej istej domácej siete, ako je aj reproduktor Sonos a Bose. Samozrejme, tieto reproduktory môžu byť buď cez Wi-Fi, alebo cez sieťový kábel FTP, UTP. Napájanie týchto reproduktorov musí byť inštalované podľa ich návodu. Pozrime sa, ako sa teraz programuje. Čiže ak máme rodinný dom, klikneme znova pridať ovládacie prvky a zariadenia. Pozrieme si, reproduktory Bose a Sonos. Klikneme na Sonos a klikneme aj na Bose. Teraz si vyberieme k tomu ovládače. Predefinovaný ovládač. Audio ovládač LED 1. Môžeme dať Bose ovládač. A Sonos. Na to, aby sme tieto dve časti ovládaču a to zariadenie, ten reproduktor prepojili, potrebujeme na to základnú akciu. Klikneme na základnú akciu, klikneme ovládať Sonos, reproduktor Sonos, túto akciu si posunieme niekde to sem, pokračujeme jeden, ovládač, Bose, reproduktor. Klikneme, dáme zavieť. A zavieť. V rozvádzači to nemá vplyv, tieto zariadenia. Automaticky preskočíme do adresovacieho modulu. Modul naadresujeme, aj keď nie je potrebný pre tento, ale pýta to od nás. Máme tam v inštalácii spínací modul. S tlačením tlačítka 1 zavrieť ovládacie prvky a zariadenia. Klikneme na ovládač Sonos a v tejto chvíli klikneme na ovládač na stene, ktorý je v obývačke. Tento ovládač je trojtlačidlový a adresu vyšle ktorýkoľvek z týchto troch tlačidiel. Ovládač Bose nemáme v tejto inštalácii, preto nevieme získať adresu. Nepotrebujeme ju, je to len naučné video. Ďalšie. Pripojiť reproduktory Bose a Sonos. Keďže reálne v tejto inštalácii, na ktorej robíme toto video, tak v tejto sieti je jedine Sonos. Pripojíme Sonos. Keďže Bose nemáme, tak nám nemá ani čo vlastne pripojiť a ukázať. Tuto vpravo sa nám zobrazil, že Nico Home Control našiel
v sieti len Sonos ovládač. Nenašiel Bose, pretože ten Bose tam nie je. Ale robí sa to podobne. Našlo by nám tu Bose, klikli by sme na ňo a priradili. Klikneme zavrieť a znova nahrať. Hneď nám vyhodí nejaké chyby. A teraz ovládače bez adresy a zariadenia, čiže ovládač Bose a reproduktor Bose ovládač. Toto si treba vždy prečítať, pozrieť, pretože tento program mi dokáže nahrať aj s týmito chybami. Nie je to problém, fungovať to bude, len musím si dať pozor na to, aby som to v budúcnosti opravil. A to znamená, že nainštaloval Bose ovládač a takisto pridal reproduktor do tej obývačky Bose. Ideme nahrať, pripája sa k inštalácii, pozriem, či nie sú nejaké potrebné upgrady a po upgradoch stačí nahrať a celý ten program sa dostane do inštalácie Nikko Home Control.